Čaute, to je Georgia, vítajte pri ďalšom randomáči. Práve si tu robím kávičku. Pred chvíľou som dotočil GTA 5, tretiu časť a Karla Bota. Ľudia, ten Karel, to bola iná Amerika. To bola iná kávička. Jajaj, no počkajte, musím si ju zaliať, len si vás tu takto podložím. Tu máme inak citróny, pozrite sa, takéto krásne, pozrite, tento je tu nejako od veci. Ale nie, srandujem, ten som si tam pripravil, aby som vás mal ako položiť. Tak, dobre, no ja som si nedal kávu do hrnčeka. Môže byť. Tak, chcel som sa vyjadriť k jednej veci, nebojte sa, nejde o nič vážne. Len, teraz sa spustila taká vlna, že kedy bude toto, hlavne, že kedy bude GTA 5. Ako, mňa to nijako nevytáča, ja som len rád, keď sa... Lyžička mi padla. Ja som kurník šopa. Ja som len rád, keď sa pýtate takéto veci, pretože aspoň viem, že sa na tie hry tešíte a mne to dobíja energiu. Ale štve ma to, že vám stále musím odpovedať tou istou formulou, tou istou vetou, že neviem. Jednoducho neviem, kedy bude ďalšie video z tej hry. Lebo ono je to takto, ja nemám predtočených 10 dielov a teraz si to naplánujem, že pondelok bude táto časť, útorok bude iná hra, stredu bude zase táto hra a teda. Proste, kto došol? Sestra došla, takže ju pozdravíme. Hello, pozdrav sa. Nemá jazyk, nevadí, dobre. Takže ja keď idem točiť hru, tak musím mať na ňu energiu a všetko chuť. A proste sám neviem, kedy to bude, pretože ešte, keď sa ma to pýtate, tak je 90% pravdepodobné, že to ešte nemám natočené a neviem, kedy bude video. Tak, aby sme sa chápali, aby ste vedeli, prečo vám stále to isté píšem. Takže tak, no, kávičku máme za chvíľu, moment. Čo si ticho? Kde si bola? Preč. Bola preč. Však dobre. Koľko hodín? Za 7 minút 8. To je ešte dobre. Lebo keby bola dlhšie, no tak to aby som sadol na cajgel a aby som ju hľadal. Tak, mliečko ešte si dáme a ja pôjdem do izby. No. Vidíte, ani sa neprie ukázať. Poď sem, ona sa rehoce. Poď sem, pozdrav. Takto krásne. Hello! Čo si povedala? OMG. Takto sa ty zdravíš. No dobre, ideme už ľudia. Lebo asi zjavne zavádzame. Dobre, ideme. A nezhasneš. To svab nevidel. Jaj, no dobre ľudia. Takže dúfam, že randomáčik sa ešte teraz uploadne. Inak ešte, teraz som sa rozbehol strašne s tými sériami, som začal vlastne 3 nové, GTA 5, Outlast a Mafia 2 a končím ľudia, končím teraz s týmto začínaním nových sérií, pretože ja tieto série budem dosť dlho si myslím, že točiť, hlavne GTA 5 a chcel som vlastne spraviť taký prieskum, že ktorá séria vás viac bude baviť. Zatiaľ teda vyhráva GTA 5. Tam proste to je veľký hype, čo sa veľmi teším. A druhá je asi Outlast. Tá má teraz 144 pozretí a 33 lajkov. Čiže spokojnosť zatiaľ. No Mafiu som len pred chvíľou vydal. Počkajte, dáme refresh, že či sa niečo zmenilo. Takže ja to takto pozerám, že podľa sledovanosti a lajkov, že ako sa vám tá séria páči. No Fahrenheit ľudia, Fahrenheit vás asi nebaví, pretože to má zatiaľ najmenej pozretí a lajkov. Ale ja to dotočím, ja splním sľub, to je proste moja srdcovka a chcem to dotočiť, takže vy čo to pozeráte, tak nebojte sa, neskončím s tým. Čo sa týka Barbie, to ste sa inak pýtali, kedy bude Barbie, tak je tu problém. Tá Barbie je na starom kompe a na nový mi už nejde, proste chápete, stará hra a na nových Windowsoch to už nejako nefrčí. Takže neviem, jedine, že by som to dotočil ešte na tom starom, lenže ten je na zemi, čiže by som mal byť, bol by som na zemi teda.
ale to by mi nejako nevadilo. Len so zvukom neviem, ako by som to vyriešil, pretože neviem, uvidím. Skúsim sa s tým niekedy pohrať, ale teraz fakt nie, pretože chcem sa venovať hlavne týmto štyrom sériám. A keď to už bude také pozvolnejšie, tak sa vrátim k tejto Barbie. Uvidím. Možno spravím skorej, možno neskorej. Dobre, tu by som ukončil tento randomáč. Ďakujem, že ste si ho pozreli. Ste mohli vidieť po dlhom čase sestru. Počkajte, kedy sme my naposledy točili? Asi ten Axela. Otázky pre Georgia. Ale tam ste ho nevideli vlastne. No tak neviem už, čo sme naposledy točili. To nevadí, neriešte. Ak sa vám páčil tento randomáč, tak dajte like. Budem veľmi rád a vidíme sa v ďalšom videu. Dovtedy sa majte, užívajte si večer, sobotu, víkend, všetko, život samotný. Majte sa, ahoj. Počkajte.